Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak vás znovu všetkých vítam. Pri uvažovaní nad dielom Evergetinos každá kapitola tohto diela rozoberá alebo sa venuje nejakej téme z duchovného života. A to tým, že sa prinášajú úryvky z rôznych spisov svätých alebo z života svätých. A všetko je to z prvého tisícročia. Čiže taká starobila, častej starobilej duchovnej tradície. Dnes začneme ďalšiu sekciu k prvej kapitoli, ktorá hovorí, že nikdy by sme nemali zúfať, ale mali by sme veriť v Božie milosrdenstvo a Božiu lásku. A táto sekcia, ktorú ideme začať, je sekcia, ktorá prináša výber príbehov alebo a poučení od svätého Amfilochiosa. Ja som sa pokúšal nájsť nejaké podrobnejšie informácie o tomto svetom, ale no niečo som našiel, ale nie som si istý, či to je práve tento svätý. A ani som neobjavil názov nejakej publikácie alebo diela, z ktorého by to mohlo byť zaté. Ale toto nie je dôležité. Dôležité je to posolstvo, ktoré nám skrze učenie tohto svätého Evergetinos prináša. Budeme rozprávať o sérii, on ponúka akú sériu príbehov. Prvý je dosť dlhý a ostatné sú pomerne krátke. A neviem, pravdepodobne dnes sa budem venovať iba tomu prvému, pretože obeď uvidíme, čo stihneme. Ten prvý príbeh od svätého Amfilochiosa znie takto. Istý brat, premožený vášňou nemravnosti, hrešil každý deň. Avšak za každým so slzami a modlitbami padal pred majstrom a pánom a prijal od neho odpustenie. No po pokání nasledujúci deň, zvedený hanebnou vášňou, znovu padol do hriechu. Keď zhrešil, išiel do chrámu, kde urobil prostráciu pred úctyhodnou ikonou Pána Ježiša Krista a so slzami sa mu vyznal. Pane, zmiluj sa nado mnou a odním odo mňa toto hrozné pokušenie, pretože ma nesmierne znepokojuje a zraňuje ma trpkou chuťou potešenia. O môj majstre, očisť ma ešte raz. Nech sa môžem pozrieť na tvoju ikonu a vidieť tvoju tvár, ktorá je jasnejšia než slnko, aby sa moje srdce naplnilo sladkosťou a vďakou. A hoci jeho ústa vyriekli tieto slova, zakrátko po opustení chrámu znovu padol do hriechu. Napriek tomu však nestratil nádej na spásu, ale po každom páde išiel do chrámu, kde vyriekol tú istú modlitbu pred pánom, milujúcim človeka, a pridal nasledujúce slova. Môj pane, prisahám ti na moje slovo, že už nebudem páchať tento hriech. Len mi odpusť, dobrý a milosrdný pane, akokoľvek som zhrešil od počiatku až do tejto chvíle. No krátko po vyrieknutí týchto slov sa znovu našiel v zajati toho zlovesného hriechu. Nech nikto neprestane žasnúť nad sladkou láskou Boha voči ľudstvu a jeho nekonečnej dobrote,
s ktorou každý deň toleroval nenapraviteľné a zlé poklesky tohto brata. Boh pre svoje veľké milosrdenstvo neustále prijímal pokánie a návrat tohto hriešného brata. A toto sa nedialo len po rok, alebo po dva, alebo tri, ale viac než 10 rokov. Vidíš, môj brat, aká nezmerateľná je láska nášho pána? Ako neprestane znáša a ukazuje nám láskavosť, tolerujúc naše hrozné poklesky a hriechy? A čo vyvoláva úžas nasľadom na bohatstvo Božieho milosrdenstva je, že sa nenahneval na brata, ktorý neustále porušoval slovo, ktoré mu dal. Tu je dobré prerušiť rozprávanie svätého Amfilochia a nejak nechať ten príklad, alebo to správanie, alebo ten život toho mnícha, aby preniklo do nášho srdca, pretože mnohí sa nachádzame v tom istom stave, akom bol on. Možno, že naše slabosti sú iného charakteru, ale to časté padanie do hriechu, ktoré vidíme v jeho živote, predsa nie je ničím výnimočným. Nie človeka, ktorý by nezapasil s nejakým pokušením alebo s nejakou slabosťou. A jediný rozdiel, ktorý môže byť medzi nami a týmto mníchom, je ten, že on po každom jedinom páde utekal okamžite so slzami do chrámu a prosil o odpustenie a pomoc zhora vo svojom zápase. Možno, že pre niekoho toto môže vyvolať určité takéto rozhorčenie, že takéto neustále konanie a vstávanie z hriechu počas 10 rokov, viac než 10 rokov, že toto nevzbudzuje dojem svetosti. Ale v skutočnosti ten brat bol veľkým zápasníkom, ktorý sa nedal znechutiť svojou slabosťou. S dôverou a vytrvalosťou sa neustále vracal k Bohu, aby vyznal svoj hriech a prijal od neho odpustenie. A aj myslím si, že v tomto spočíva jedno z pozbudení tohto príbehu. A myslím si, že tento príbeh bol vyrozprávaný aj kvôli tomu, aby nás pozbudil k podobnému zápasu. Pretože veľmi často sa stáva to, že ako si bez toho, aby sme zabudli na závažnosť hriechu alebo našej slabosti, ktorá sa prejaví, rezignujeme často a poviem, a ako si sa zmierime s tým neustálým pádom do hriechu. A už prestávame nejak veľmi zápasiť po každom jednom, pretože naša skúsenosť nám hovorí, že aj keď urobíme pokánie, takmer okamžite padáme do hriechu. Tak, ako to bolo v prípade toho brata. On sotva vyšiel z chrámu, hneď, ako hovorí text, hneď padol znovu do toho istého hriechu, do tej istej slabosti. Nemali by sme sa ospravedlňovať nejak svoju slabosť ani tým neustalým pádom, ale by sme mali znovu rýchlo vstať a okamžite utekať Bohu s prosbou o odpustenie. Ak rezignujeme, ak nejak sa zmierime s tým, ak nás povstane taká nejaká
rezignácia, že sa to bude, hriech sa bude opakovať a neutekáme hneď k Bohu s prosbou o odpustenie, konáme hneď pokánie, tak takýto postoj môže byť znakom nedôvery v Božiu pomoc. A hovorí o túžbe, o strate túžby, páčiť sa Pánovi. A tak trochu aj o strate túžby po spáse. Keď som čítal tento príbeh, tak mi prišiel na um taký jeden muž, ktorý, relatívne mladý muž, ktorý mal podobne zápasil s nejakou svojou slabosťou a prišiel za mnou a hovorí, že už nevie, čo robiť, pretože sa cíti natoľko slabý, že znovu a znovu upadáva do tohto hriechu, do tejto svojej slabosti. Nech robí čokoľvek, že modli sa, posti sa, ale znovu opakovane padá. Tak som mu povedal, že nech len nezúfa, nech len bojuje. A som mu povedal, že pozri, dvere pre teba u mňa sú otvorené neustále. Či prídeš na spoveď raz do dňa alebo dvakrát do dňa, nevadí. Len príď okamžite. Nečakaj. A ono bola taká situácia, že chodil priam denne na spoveď a trvalo to, ak si dobre pamätám, nejak skoro 3 týždne. A potom po 3 týždňoch bolo po tom obdobie už prišiel taký každý druhý alebo každý tretí deň. To obdobie bolo tiež nejaké také dlhšie. Potom začal prichádzať raz 4 dní, raz za týždeň. A myslím, že po roku sa to ustalo, že si našiel ten svoj nejaký rytmus, že chodil, to svoje pravidlo, že chodil raz za 3 týždne. Vyše roka zápasil s tou vášňou. Vyše roka veľmi často, relatívne často prichádzal na spoveď s takou tvrdohlavosťou a i zahambením, pretože prísť na spoveď a neustále vyznávať ten istý hriech bolo pre neho zahambujúce, ale aj časovo náročné. Aj keď to mal blízko, ale predsa len musel si na to nájsť čas. Lenže tu nakoniec tú vášeň porazil. A neprestal mať dôveru v Božiu pomoc. Lenže vynaložil doslova pot a námahu a upokoril sa, nevzdal to. A postupne bol z toho viac menej oslobodený. Toto hovorím preto, že mnohokrát práve to odkladanie nejakého pokáňa. Teraz nehovorím, že okamžite by človek mal prísť hneď na spoveď, hoci je to najideálnejšie riešenie. Ono kňazi vlastne sú tu kvôli tomu. A toto by mala byť tá jedna z tých najväčších aktivít kňaza, proste ponúkať tú sviatosť zmierenia. Ostatné veci sú veci praktického rázu, čo sa týka vedenia farnosti, a tak by malo byť skutočne veľmi priam druhoradé. Ale aj keď nie je fyzická možnosť ísť okamžite na svetú spoveď, vždy je možné konať pokánie. Konať pokánie intenzívnym spôsobom. A nestačí len proste, jak mysli si povedať, o Bože, odpusť mi, je mi to ľuto. Treba, aby sme nejak v plnosti vyjadrili svoju túžbu po odpustení. Ten mních okamžite utekal do chrámu pred ikonu, kde robil poklony. Kde padol k zemi
tvárou k zemi, plakal a prosil Boha o odpustenie. Myslí, a i v tom hnutí, že my urobíme nejaký praktický krok, ktorý nás stojí námahu. I toto je vyjadrením toho pokánia v našom vnútri, tohto našho zármutku, ale aj túžby po prijatí milosrdenstva a odpustenia. A myslím si, mnohokrát sa vytvorila taká v nás taká predstava, že stačí len nejak povzdychnúť a nejak povedať Bohu, Bože, odpust mi a ideme ďalej. Zaiste aj toto v niektorých prípadoch môže stačiť, ak je to urobené z úprimnosti a z bolesti srdca, ale predsa len je pre nás dobré, ak to naše pokánie má nejakú váhu, keď je pre nás tak trošku náročnejšie, pretože všetko, Boh nám dal telo a všetky tieto veci na to, aby sme všetko využili na posilu duše vyjadriť svoju lásku voči Bohu, svoje pokánie. Takže je potrebné, ťažko dať všeobecný návod, ktorý by platil pre všetkých. Ten v nich si našiel svoj spôsob prejavenia pokánia. Nemusí fungovať pre každého, ale všetci by sme mali vedieť, čo robiť v čase, keď padneme. Ďalšia otázka s týmto môže byť, s tým začiatkom alebo s tým neustálým pádom môže byť takáto, že prečo Boh dovolil, aby táto slabosť ho takto ovládla? Prečo Boh dovolil, aby on neustále padal? Prečo Boh to dovoluje v našich životoch? Pretože tak ako všetci títo svätí učitelia duchovného života hovoria, že Boh bez Božieho povolenia žiadne pokušenie sa k nám nemôže priblížiť. A že diabol nás môže pokúšať len s Božím povolením, a to iba do určitých limitov, ktoré mu Boh stanoví. Svätý Izák Sýrsky na tieto otázky odpoveda takto. Ja to prečítam. Skutočnosť, že človek sklzne do neúmyselných hriechov, poukazuje na slabosť jeho prirodzenosti. Boh pre náš osoch dovolil našej prirodzenosti byť náchylnou podľahnuť hriešnym okolnostiam. Pre dušu je užitočné byť náchylnou k neumyselným hriechom, pretože to podnecuje svedomie. Zotrvávanie v hriechu je však nehanebné a zavrhnutia hodné. Boh pre naše dobro dovolí našej prirodzenosti, aby bola náchylná k pádom. Lenže i cez ten proces toho padania, kedy on dovolí tomu pokušeniu, aby na nás zaútočilo, my padneme a potom cez pokánie znovu stávame. I cez tento proces pokánia sa niečo v nás odohráva. Toho mladého muža, ktorého som spomenul, ten jeho príklad, to, že ten rok strávil takým silným bojom, on nielenže porazil tú vášeň, ale on nadobudol veľmi veľa dobrých návykov. Osvojil si veľmi veľa dobrých asketických cvičení, ktoré mu pomáhajú rásť zrejme v ďalšom živote. On si osvojil, napríklad jedna vec, ktorú si osvojil, bolo asketické čítanie.
čítanie náboženskej literatúry, ale takej dobrej, nie v nejakých len... My to voláme tu naše feeling good, také literatúry, ktorá spôsobuje, že sa človek cíti dobre, ale skutočne učenia svätých alebo životopisy svätých čítal. A stalo sa to jeho pravidelným cvičením, každodenným pravidelným cvičením alebo aktivitou. Naučil sa, osvojil si zvyk prísť skoro pred svetou liturgiou do chrámu, aby strávil proste pol hodinu alebo i viacej v adorácii a v modlitbe. Ale predovšetkým si osvojil tú dôveru, Božiu pomoc, dôveru Božiu lásku a milosrdenstvo a mnoho iných vecí. Tieto veci by si nikdy neosvojil, ak by nebol prešiel tým veľkým duchovným zápasom so svojou slabosťou. I to si máme uvedomovať, že v tom zápase, ktorý vykonávame, alebo v ktorom sme v boji voči našim pokušeniam, niečo sa tam odohráva. V niečom naše duchovné svaly mohutnejú a my rastieme. Aby sme boli schopní potom prijať vyššie Božie dary, ktoré Boh má pre nás pripravené. Dobre. By sme pokračovali v tom príbehu, pokiaľ niekto nemá nejakú otázku alebo nejaké zdieľanie, alebo chce niečo doplniť. Nie? Dobre. Príbeh pokračuje takto. Každopádne, jeden deň, keď sa znovu stalo to, čo sme opísali, brat po páde sa ponáhľal do chrámu. Lamentujúc, vzdychajúc a nariekajúc, vzýval Božie milosrdenstvo a prosil, aby sa Boh nad ním zmiloval a oslobodil ho od hriechu nemravnosti. Ako náhle vriekol modlitbu k Bohu, milujúceho človeka, diabol, to staré zlo a ničiteľ našich duší, sa veľmi rozúril, že nedosiahol nič s vedením brata do hriechu a zjavil sa viditeľne pred bratom. Pozerujúc na ikonu Krista, povedal nášmu milosrdnému spasiteľovi: čo sa stane s nami dvoma, Ježišu Kriste? Tvoj súcit k tomuto hriešníkovi ma poráža a odoberá mi to, čo som získal, pretože neprestajne prijímaš tohto nerestného a marnotratného človeka, ktorý ťa denne uráža a pohrda tvojou autoritou. Ako to, že ho nespáliš, ale radšej ho toleruješ a znovu prijímaš. Je to kvôli tomu, že jedného dňa chceš zavrhnúť všetkých smilníkov a nemravníkov a zničiť všetkých hriešníkov? Vlastne ty nie si ani spravodlivý sudca, ale z rozmaru sa niekedy uplatňuje tvoja mierna sila a prehliada veci. Zatiaľ, čo ja som bol zhodený z nebies do priepasti kvôli malému prepuknutiu pýchy, tomuto nemravnému a marnotratnému mužovi pokojne ukazuješ svoju priazeň, ako náhle padne pred tvojou ikonou. Ako sa potom môžeš nazývať spravodlivým sudcom, pretože vidím, že prijímaš jednotlivých ľudí s láskavosťou, ale ignoruješ spravodlivosť vo všeobecnosti. Diabol povedal toto všetko otrávený veľkou trpkosťou a vypustil z nozdier čierny plameň. A vidíme hnev diabla, ktorý zahneval, že Božie milosrdenstvo mu vytrhlo z rúk znovu jeho obeť. Ale vidíme aj to, že sa spupne stavia voči Bohu a obvinuje Boha. Poukazuje na to, že on pre jednu spornú myšlienku bol zvrhnutý z nebies. Zatiaľ, čo ten človek,
neustále prijíma odpustenie od Boha. V tomto je taká spurtnosť a aj opovážlivosť diabla. Diabol dobre vedel, že sa nemôže porovnávať s človekom. Diabol vedel o svojom stvorení a vedel, že on jemu nechybala plnosť takého poznania Boha. A vedel aj dôsledky svojho rozhodnutia. Napriek tomu sa rozhodol. Bola to jedna sputná myšlienka, pyšná myšlienka, ktorá zvrhla diabla z výšin alebo z anielského stavu. Áno, len rozdiel je ten, že on poznal plnosť pravdy. Človek však po páde, ako my sa nachádzame v stave, kedy nám chýba plné poznanie Boha. A nielen, že nám chýba toto poznanie, chýba, a máme, naša vôľa bola pádom oslabená. A aj naše poznanie je deformované. Často nedokážeme posúdiť správnosť svojho konania. Nedokážeme odhadnúť následky svojho konania. Preto Boh nám dáva čas, aby sme postupne rástli v poznaní a mohli urobiť správne rozhodnutia pre Boha a pre svoju spásu. A tento zápas trvá celý náš život, až potom prichádza súd. Svätý Izaak Sirský hovorí, že náš život nám bol daný pre pokánie a nemali by sme ho premrhať. Aj z toho vyplýva, že ako svätí otcovia vnímajú ľudský život, vnímajú to ako putovanie v čase po tejto zemi. Aby sme rástli v poznaní Boha a rástli v ochote a v sile odpovedať na toto pozvanie svojim rozhodnutím pre nebo. To, čo pre diabla, vlastne on sa rozhodol v jednom okamihu, ten okamih pre nás predstavuje celý náš život. A to je niečo, čo nás vždy možno až tak vyruší, keď čítame diela svätých otcov, pretože toto chápanie, že tento život nám bol daný na pokánie, to znamená na tú zmenu uvažovania, zmenu mysle, zmenu chápania alebo na uzdravenie tej chorej vôle a chorej duše, ktorá a tá choroba bola zapričinená pádom ľudstva. Toto vnímajú ako to najdôležitejšie, čo sa má odohrávať v našom živote. Že pokánie nemá byť len nejaká epizóda počas dňa alebo počas týždňa, ale ten duch pokánia má byť neustále prítomný v našom srdci, pretože ten duch pokánia, pokánie samotné nás uzdravuje a nás dvíha k poznaniu pravdy. Bez tohto sa len ťažko vyvlčieme nejak z pút tohto sveta. Bez ducha pokánia sa len ťažko dospejeme k pravej láske k Bohu. Dobre. Príbeh pokračuje takto. Po vypovedaní týchto slov zamlkol, teda diabol. Vtedy bolo počuť hlas prichádzajúci zo svätyne, ktorý povedal nasledujúce. O ty prefíkaný a zhubný drak,
Nie si ešte uspokojený so svojou zlou a ničivou túžbou po zhltnutí sveta? Teraz máš ešte tú drzosť schňapnúť po tomto mužovi, ktorý prišiel s ľútosťou prosiť o milosť môjho zľutovania? Chceš aj jeho zhltnúť? Môže ponúknuť dosť hriechov, ktorými by si prevážil váhu mojej krvi, ktorú som vylial na kríži za tohto muža? Zhľadni na moju vraždu a smrť, ktorú som zniesol pre odpustenie jeho hriechov. Keď tento človek zreší, neodoženieš ho, ale príjmeš ho s radosťou. Nikdy ho nenapomínaš ani neochraňuješ pod spáchaním hriechu, lebo dúfaš, že by si mohol nad ním vyhrať. Ale ja, ktorý som milosrdný a milujúci ľudí, ktorý som nariadil svojmu chválihodnému apoštolovi Petrovi odpustiť hriech 77 ráz, by som nemal preukázať milosrdenstvo a zľutovanie. Pretože sa ku mne utieka, neodoženiem ho, kým ho úplne nezískam. Veď som bol pribitý za hriešnikov a ich spásu. Moje nepoškvrnené ruky boli pribité na kríž, aby tí, ktorí si to prajú, našli u mňa útočisko a spásu. Preto neodoženiem ani neodmietnem nikoho, dokonca aj keby mnohokrát padol do dňa a mnohokrát sa vrátil ku mne. Taký človek neopustí môj chrám zarmútený, pretože som neprišiel volať spravodlivých, ale hriešníkov, aby sa kajali. Čiže takto odpovedá Kristus na to rúhanie diabla, keď ho obvinil z nespravodlivosti. Pripomína obetu, ktorú vniesol za nás. Tieto slova by nás mali viesť alebo pripomenúť, aby sme nosili v sebe vďačnosť za to vykupiteľské dielo nášho pána. Je dôležité praktizovať často to asketické cvičenie, ktoré hovorí, že máme rozjímať o utrpení nášho pána Ježiša Krista. Rozjímať o bolesti, ktorú za nás zniesol. A toto rozjímanie má byť završené vďaky vzdávaním. Vďaky vzdávaním má byť črtou nášho života. Nielenže je to správna odpoveď na Božie milosrdenstvo, ktoré zakúšame, ale je to aj zdroj posily v čase pádu, pretože nám pomáha rýchlejšie vstať v čase nášho pádu. A zároveň to uvažovanie nad Božím milosrdenstvom a ako sa prejavuje voči nám, ako bolestivo sme boli vykúpení, koľko krvi stalo to odpustenie, tak potom nás to bude viesť aj takejto miernosti voči druhým, našim blížnym. Keď budeme zretelne cítiť svoju odkázanosť na Božie milosrdenstvo a prejav jeho lásky voči nám, tak potom stále intenzívnejšie si budeme uvedomovať, že to isté Boh preukazuje tým, ktorí sa poprípade previnili voči nám, bo nás urazili. A podobné milosrdenstvo, alebo budeme nasledovať toto Božie milosrdenstvo aj voči druhým. Dobre. Tak teraz záver príbehu je takýto. Počas času, keď zneli tieto slova, diabol bol akoby prikovaný na mieste. Triasol sa,
a nemohol utiecť. Hlas sa znovu ozval. Počuli sme všetko, čo si povedal ty zvodca, že nie som spravodlivý, ba práve naopak, som prenesmierne spravodlivý. V akomkoľvek morálnom stave nájdem človeka, podľa toho stavu ho súdim. Veď pozri na tohto muža, ktorý pred pár momentmi sa kajal. Odvrátil sa od hriechu, padol k mojim nohám a s úprimným rozhodnutím opustiť hriech a tým ťa porazil. Preto okamžite ho príjmem a spasím jeho dušu, nakoľko nestratil nádej vo svojej ťažkej námahe a spase. O spasu. Pozri, ako veľmi si zaslúži svojim pokáním pred tebou, kvôli čomu bude uctený. Ale pre teba nech tvoja nenávisť je rozdrvená do kúskov a ty sám si potupený. Zatiaľ, čo toto bolo povedané, kajúci brat sa hodil pred ikonou Krista. S tvárou sklonenou k zemi, lamentujúc a vzdychajúc, oddal svojho ducha Pánovi. V tom istom čase, keď kajúci brat odišiel k Pánovi, veľká výchrica padla na Satana, ako oheň z neba pohltila ho. Z tejto udalosti, moji bratia, naučme sa o bezhraničnom Božom zľutovaní a jeho láske k človeku, akého máme dobrého majstra. Nech nie sme znovu skľúčení našimi hriechmi, ale radšej hľadajme so zápalom našu spásu. Záver tohto príbehu je potvrdením hypotézy prvej kapitoly, ktorá znie takto, že nikto by nikdy nemal zúfať, aj keby spáchalo veľa hriechov, ale mal by mať nádej, že skrze pokánie môže byť spasený. Ľudia mohli v tomto mníchovi vidieť človeka, ktorý je úbohým hriešnikom, ktorý márne zapasí so svojou vášňou. Ale Boh v ňom videl statočného zápasníka, ktorý sa rozhodol pre boj s hriechom. Prijal dar spasy, pretože nestratil nádej a nevzdal svoj zápas. Boh v tom zjavení hovorí, že je spravodlivý. A hovorí, že človek ostáva v tom stave, v ktorom ho nachádza okamih smrti. Ale vidíme, že Boh skutočne povolal tohto kajúceho mnícha v momente, keď robil pokánie. Toto bola pre mňa jedna z takých najsilnejších častí tohto príbehu, pretože bolo to akési potvrdenie mojej skúsenosti. Ja som 31 rokov a poviem to takto, ja som nezažil, aby niekto, kto sa usiloval o pokánie, kto neustále proste žil v tom duchu pokánia, neustále často prichádzal na spoveď, dbal o svoj duchovný život. Som nežil, že by taký človek odišiel z tohto sveta bez toho, aby buď nebol vyspovedaný krátko predtým, alebo neprijal Eucharistiu, alebo nebol zaopatrený sviatosťou pomazania chorých. Nepamätám na prípad, že by niekto z takýchto ľudí odišiel bez tohto dotyku, sviatostného dotyku. Je to priam neuveriteľné. A najviac z týchto prípadov najviac ma
oslovil jeden pred krátkými 6 rokmi. Jedna pani, mala dosť veľa takých zdravotných problémov, ale sa držala. Ale po liturgii v nedeľu, keď odchádzala z chrámu, tak stratila balanc, alebo sa nejak zamotala hlava a padla na zem tým, že udrela od dlaždice vzadu s hlavou. Aj keď hneď, ako sa pokúšala stať, hovorila, že nič, že nie, tak sme zavolili záchranku, záchranka prišla, zobrali ju, ale vlastne už počas cesty upadla do komy. Ja som jej hneď v cerkvi ešte dal pomazanie chorých a potom sme sa dozvedeli po obede, že vlastne jej mozog odumrel. Že vlastne tam bolo, ona mala už predtým nejaké problémy, tak že jednoducho nastala mozgová smrť. Ja som išiel do nemocnice a tam viem, že tá sestrička, ktorá tam bola, ona hovorí mi, že ona už je vlastne iba živé telo, že on už vlastne zomrel, tam už nie je žiadne vedomie, lebo mozog prestal pracovať. Ale ja som k nej pristúpil a som hovoril, že Lee, tu je ako Father Miron, že povedz, Miron je tu, prišiel som ti dať rozrešenie a pomazanie chorých. Dobre, ako som to povedal, tak s rukou urobila zaujímavé gesto. Tá sestrička bola veľmi prekvapená, že to by sa nemalo diať. Toto je vlastne, ona je už mŕtva vlastne. Funkcia mozgu odumrela. Lenže toto nebolo nejak prvýkrát, to je niečo, čo sa prihodilo. Pre mňa to bol silný moment a vlastne som jej dal rozrešenie aj pomazanie chorých a krátko na to zomrela. Ale Boh, pre mňa to bol vtedy taký moment, ako Boh do poslednej chvíle bojuje o tých, ktorí sú mu verní. A vytvorí tak, ako dovoluje pre naše dobro, aby pokušenie prišlo do nášho života, aby sme cez to rástli, tak dovoluje, aby jeho milosť vytvárala tie momenty, kedy môžeme vstúpiť do pokánia. A prijať jeho milosrdenstvo cez toto pokánie. Toto často pripomínam tu na našim farníkom alebo rozprávam, že tie momenty, ktoré nám Boh dáva na pokánie, by sme nikdy nemali premrhať. A nielen, že čakať, kedy nejak pocítime tú nejakú emóciu, ktorá je náznakom toho dotyku Božej milosti, ale proste vedome vytvárať si ten návyk, že ako náhle niečo sa odohraje v našom živote, okamžite sa vrhnúť Pánovi k nohám a s pokorou prosiť o milosrdenstvo. Ak toto budeme konať, tak môžeme mať nádej, že Boh, Božia spravodlivosť sa na nás ukáže a že Boh nás povolá v čase tohto konania pokánia. Boh je dobrý Boh, túži po našej spase. Boh nám dáva dostatok milosti na to, aby sme boli spasení. Je len otázka, či sme dostatočne citliví na tieto jeho dary. Či v nás je živá tá túžba očisťovať sa
od hriechu skrze pokánie okamžite. Dobre. Toto je posolstvo. Tento príbeh bol pre mňa veľmi silným, pretože spôsobil veľmi veľa nielen myšlienok, ale aj impulzov pre duchovný život. My sme išli k ďalšiemu príbehu, ktorý je krátky, ale ešte predtým chce niekto niečo k tomu dodať alebo zdieľať? Nie? All right. Tak poďme k ďalšiemu príbehu, ktorý som... Ľubica Kovačov? Nie. Dobre. Všetky tie predchádzajúce príbehy a poučenia, ktoré zatiaľ sme, o ktorých sme rozprávali v tomto diele Evergetinos, nám predstavujú pokanie ako také mocné hnutie v duši človeka, ktoré prináša Božie milosrdenstvo. A aj tie nasledujúce príbehy, každý svojím spôsobom zdôrazňuje tú istú pravdu, že Boh si praje našu spásu a reaguje na každý úprimný a vážny prijav pokánia. Takže ďalší príbeh je krátky a znie takto. Iný brat po pokání za všetky hriechy, ktoré spáchal, získal pokoj, teda viac už nepadal do žiadného priestupku alebo hriechu. Takmer okamžite sa potom stalo, že zakopol o kameň a zranil si nohu. Z rany vytieklo tak veľa krvi, že stratil vedomie a zomrel. Po jeho smrti prišli okamžite démoni a chceli vziať jeho dušu. Anjeli však ich zastavili a povedali im: pozrite na skalu a na jeho krv, ktorú prelial z lásky k Pánovi. Keď to anjeli dopovedali, vystúpili do neba s jeho dušou, očistenou od hriechu. Tento príbeh patrí k tým, ktoré na prvé počutie ako si nedávajú zmysel. Hej, že môžeme hovoriť, že ako môžeme hovoriť o smrteľnom úraze ako o prejave lásky k Bohu. A skutočne tento príbeh svätý Amfilochios nedáva priamu odpoveď na túto otázku. Ale keď tak vnikneme do jazyka, do rozprávania a do učenia svätých otcov, tak nejak celkovo alebo väčšmi, tak vidíme to, že oni odvracajú našu takú pozornosť od samotného úrazu, ale poukazujú na veľký zápas, ktorý zviedol ten spomínaný mních. On dosiahol stav, kedy už nehrešil, ani nepadal do žiadnej slabosti. Toto si vyžaduje obrovský a dlhodobý duchovný zápas, plný asketizmu a sebazapierania. Dosiahlo stav, ktorý nazývajú svätí otcovia bezvášnivosťou. To znamená, že človek sa stal slobodný od každej jednej vášne a žije úplne pre Boha. Toto je dar, ktorý človek získava od Boha, keď po očistení srdca a mysle. Niektorí svätí otcovia hovoria, že jeden z generácie dosiahne takýto stav. Ide o veľkých asketov, ktorí v námahe bojovali so svojimi vášňami z lásky k Bohu a z túžby po nebi. Ten úraz, ktorý on mal, zakopnutie, ktoré spôsobilo krvácanie, to je iba symbol veľkého, predchádzajúceho veľkého zápasu.
A Boh ho okamžite volá do neba po dosiahnutí tohto stavu. Dozrel pre nebo a Boh ho okamžite povolal k večnému životu. V tom príbehu je ešte jeden taký moment, ktorý hovorí o tých zlých duchoch, ktorí okamžite v jeho smrti chceli zobrať jeho dušu. A v tom vidieť ten silný záujem našich neviditeľných nepriateľov, aby zničili našu dušu, aby nás zbavili neba. Dokonca aj po jeho smrti sa usilili doslova ako keby ukradnúť jeho dušu. No anjeli sa ho zastali. To všetko hovorí o skutočne veľmi veľkom zápase, ktorý sa uskutočňuje v našom živote. A málokedy si to tak uvedomujeme. Čo tým chcem povedať? My sme si vedomí zápasov, ktoré prenikavo vnímame, ak ide o nejaký závažný priestupok, alebo ide o nejaké veľmi bolestivé znášanie nejaké naše slabosti. Ak je to veľmi intenzívne, tak vtedy hovoríme o duchovnom zápase, vtedy sa nejak staviame a bojujeme. Ale musíme si uvedomiť, že takéto silné zápasy, vážne a bolestivé, kde výrazne cítime to pokušenie a je to pokušenie vážneho typu, že tých pokušení nie je až tak veľa. Oveľa viacej je tých pokušení, ktoré vyvolávajú našu nevernosť v malom. Kedy naše srdce nie je zarmútené veľmi, že sme zradili v tom malom Pána svojou nevernosťou. Ten duchovný zápas mali by sme vnímať nielen pri tých veľkých veciach, ale mali by sme vnímať, že v ňom sa nachádzame priam neustále. Mnohí svätí hovoria, že tento zápas sa končí, keď sme uložení do hrobu. Že trvá do posledného výdychu, nášho posledného výdychu. A tento zápas je intenzívny. Nech ide o malé veci, vernosť v malých veciach alebo vernosť vo veľkých veciach. Len taká trpezlivosť voči tým, ktorí nevedomky nás v odzvukách pokúšajú alebo svojim konaním k netrpezlivosti. Už len vytrvanie v trpezlivosti je veľkým bolestivým zápasom. Ten mních, ktorého spomínal Amfilochios, dosiahol stav, kedy bol očistený do každej vášne. To znamená, že už na ňo nedoliehali žiadne pokušenia. Dalo by sa to porovnať k rajskému stavu, kedy Boh naplnil jeho život
takým plným spôsobom, že bol tak nasýtený milosťou, že jednoducho sa stal necitlivým a nevšímavým ku každému inému pokušeniu. A tak žiadne pokušenie na ňo nemohlo doľahnuť. Aký veľký zápas vykonal. Aký veľký zápas pretrpel. Tento príbeh nás pozýva, aby sme sa pozreli na náš zápas. Ako zápasíme? A či zápasíme? Či ten zápas nie je len skutočne vyhradený na nejakých pár okamihov nášho dňa? Či skutočne hľadáme alebo rozlišujem veci, ktoré robíme, ktoré prichádzajú do nášho života? Či ich rozlišujem v tom zmysle alebo s tou túžbou, že sa chceme páčiť Pánovi vo všetkom, čo konáme, ako myslíme a čo hovoríme? Je to veľká výzva, pretože často zabúdame na to, že tento náš život nám bol daný na pokánie. A že by sme ho nemali premerhať. Dobre. Je 52-57. Už nebudeme sa púšťať do ďalšieho príbehu, lebo to už by sme nestihli za pár minút. Takže v tých zostávajúcich pár minútach predsa, ak by niekto chcel reagovať alebo zdieľať svoj dojem z týchto príbehov, nikto. Dobre, tak tu by sme to pred niečo ukončili. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Sadneme sa znovu na budúce, ak budete mať o to záujem. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou, láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Amfilochios, pros Boha za nás hriešných.